Jojka s vami, Jojko a Vanadu Festival športu vás pozývajú v sobotu 16. septembra na zámok do Holíča na Zámocký jarmok. Je tu finále túr Jojka s vami 2023. Čaká vás program pre celú rodinu. Veľká autogramiáda známych osobností televízie Joj, inkognito naživo, Jojko Bike preteky so Sníčkom Hugom, vysielanie z mobilného štúdia spravodajskej Joj 24, fanzóna pre mladých a fantastické hudobné vystúpenia. Tešíme sa na vás. Stiahnite si mobilnú aplikáciu Jojka s vami a buďte stále s nami. Podujatie vám prináša Esmero a partneri.